Pekné dobré ráno, milí televízni diváci. Možno, že si teraz poviete, tak by som si pozrel nejaký muzikál. A na jeden vás pozveme Juraj Ďuriš, umelecký šéf divadla Andreja Bagara v Nitre a Martin Klinčuk. Tak urobia, vítajte medzi nami, ahojte. Ahojte. No ideme sa rozprávať naozaj o muzikáli, ktorý ešte sme nemali šancu vidieť, samozrejme, pretože ešte nie je naštudovaný, lebo sa ešte len začína s jeho študovaním. A vyzerá to tak, že to bude veľká vec. O čo pôjde, páni? Hovorte. No, tak ešte nie je, ale naštudovala sa tento muzikál, ale tie prípravy už prebiehajú, dovolím si tvrdiť, možno aj 2 roky, kým to bolo na stole. Tak tu už vidíme, že to bude niečo veľké. No, bude to veľké, pretože je tam vyše 100 ľudí, ktorí sa okolo toho pohybujú. Bude tam živý orchester, živý detský zbor. Ďalej aj zbor, ktorý bude spievať ešte aj s orchestrom dokonca, tanečníci, naozaj účinkujúci. Čiže keď to narátame, tak naozaj 100 ľudí na tom javisku v ten večer, ako bude sa pohybovať nejako a budeme sa snažiť to dostať do takého tvaru, ktorý bude naozaj pre divákov lahodný. Ty si hovoril, že 2 roky, to znamená, že aj kostýmy tam zohrávajú obrovskú úlohu. No, obrovskú. Jak sme čítali, že 200 kostýmov? 200 kostýmov a vyše kilometra látky sa spotrebuje na tieto kostýmy. Takže dosť veľká dĺžka týchto kostýmov. Samozrejme aj veľká výpravná scenografia, ktorú robí Pavol Andraško. Bude tam veľké, možno tu beží aj projekcia. Bude tam veľké 5-metrové slnko, naozaj z toho Izraela sa prenesieme do Egypta, kde budeme nejakým videomappingom vlastne robiť rôzne animácie, ktoré budú evokovať tie rôzne prostredia a približovať teda všetky tie prostredia, kde sa ten Jozef, tá hlavná postava, pohybuje. No a stále držíme ale divákov v napätí. Vlastne, ako sa volá? Presne som sa povedať, že už vieme čo zhruba, ale ešte sme nepovedali Jozef a jeho zázračný farebný plášť. Tak sa volá tento muzikál. Ty si už aj naznačil, že to bude taká púť časom. Martin, ty kde tam budeš putovať? Ty už máš zázračnú mikinu na sebe. Lebo korešponduje s tým plášťom, sme si všimli veľmi intenzívne. Ja som sa nahodil takto do takého modernejšieho plášťa. Aha. Fú, viete čo, ja som sa v tomto muzikáli zjavil asi trošku náhodou. Mne zavolal pán režisér Peťo Oravec hneď po prvej časti show Tvá tvár z nepovedome, že ahoj, videl som tvoje vystúpenie. Počkaj, musíme iba technická záležitosť, padlo nám port. Lebo tá mikina je tiež zázračná. Tak, aby sme to počuli, vieš. Aha, áno. Ja sa zahrám na technika. Ona to pohocuje, tá mikina. Nech sa ti páči, môžeš. No, po prvej časti show Tvá tvár z nepovedome mi zavolal režisér Peťo Oravec, že počuj, bolo to super, nechceš si zahrať hlavnú postavu? A ja, že jasné, že chcem. Čiže hneď Jozefa si dostal. Áno. Ako ambi. Dobre, nie, tak, ale tak sa zase si zahviezdil, to musíme teda povedať, že naozaj Tvá tvár z nepovedome, o tom sa aj trošku porozprávame, viem, že The Weeknd vraj si ty bol najviac asi spokojný s tými vstupeniami, ale to až potom. Dobre, tak nám trošku nám iba približ tá postava. Aká bude? Jaj, no Jozef, on je dobrý človek, má sny a preto ho vlastne ľudia, teda jeho bratia, ale nechcem tu úplne povedať ten príbeh, aby sa na to potom ľudia išli aj pozrieť. Dobre, minimálne, keď sme naznačili, že to teda je z hebrejských čiast, teda hovoríme o tom Jozefovi, alebo hovoríme o nejakom inom Jozefovi? Je to... Áno, je to v podstate inšpirované tým biblickým príbehom, hej, o Jozefovi. To sa pýtam, takže či o tom Jozefovi. Áno, je to tam, ale je to urobené takým zaujímavým spôsobom, že celé to pôsobí ako sen a stále sa tam aj zdôrazňuje, pritlača na to, že tie naše sny a túžby by sme im mali veriť, že naozaj sa môžu stať skutočnosťou a aj napriek tomu, že to je sen a ten sen sa môže jedného dňa proste zhmotniť a to, čo si vysnívame, tak môžeme aj v tom živote dosiahnuť. Čiže naozaj to má prinášať ľuďom taký optimizmus, tak ako to Peťo Oravec, režisér tohto muzikálu, povedal, že aby tým ľuďom teraz aj po tej pandémii padlo vhod znova taká vzprúha, jednak jak je tá farebnosť aj toho plášťa, ktorý tu máme, má v sebe nesie niekoľko tém, ako je tolerancia, ako je rôznorodosť a naozaj ako tá farebnosť ešte, čo by mohla v tom živote. No, je krásne vidieť niečo, čo je farebné a energicky nadúpané, čo má byť o tomto tento Jozef.
A potom pochmurne, čo vlastne bolo, ale ináč teraz, keď si hovoril, že taký veľký sen, tak možno aj to malé Slovensko malo veľký sen, aby práve takýto veľký muzikál doslal k nám na našu rodnú, na naše rodné Slovensko. Takže ako sa to vôbec podarilo, že takýto veľký muzikál a že vlastne sme dostali licenciu, lebo to nie je len tak, že ideme robiť si teda muzikál. No nedá sa to opajstniť. No to proste nejde. No. Áno, nedá sa to, pretože tam sú veľmi prísne kritériá toho v tom Londýne, kde museli sme posielať aj naozaj ľudí, ktorých tam máme obsadených. Tam išli fotky do Londýna. Tá spoločnosť to museli schváliť? Schváľovať, áno. A dokonca si mohli aj vypýtať nahrávku z toho, ako to ten interpret ako spieva, hej? Keď ide do tej postavy. Čiže aj Martina sme mali nahratého, v podstate tiež robil nahrávku. Čiže ešte aj vonku to schválili, to je super. A oni to musia samozrejme odobriť, a aby sme to mohli takto hrať. Čiže je to od toho 68. roku, kedy to vzniklo. Vlastne to prešlo takmer všetkými kontinentmi sveta a ten muzikál slávil obrovské úspechy. Presne hral aj na Broadway, je to áno, pravda? Áno, áno. A tak, ako povedal aj náš pán dirigent Julius Selčan, že bude to ťažká cesta, pretože všetko bude naživo spievané, aj samozrejme hrané, zatancované, takže o to ťažšie sa to bude robiť, ale o to krajší by mal byť ten výsledok potom celého tohto projektu. Martin, je to ťažká postava? Aj zo spevackého hľadiska, aj možno z toho hereckého, ale hlavne to spevacké. Evidentne toto aj Briti veľmi kontrolovali. Ja sa priznám, že na to, že to je hlavná postava, tak tých spevackých partov tam nemá až tak veľa, ako som čakal, a som rád, aspoň sa nevyškriekam. Ale podľa mňa tým príbehom, akože neviem, ťažko sa dá povedať, že ktorá postava je ťažká, ktorá je ľahká. V podstate všetky sú krásne a všetky, ak sa do nich dobre nejakým spôsobom zahladím, tak sa dobre hrajú. Čiže aj toto dúfam, že sa bude dobre hrať. Musí sa do toho vcítiť, predpokladám, ale nevcíťuje sa iba Martin. Koľko je tam hercov a herečiek? No, 100, veľa ľudí je tam. Aj sú aj rôzne alternácie, hej? Ale áno, samozrejme, tam tie alternácie musia byť z hľadiska toho aj nejakého hlasového kľudu, pretože nie je možné, aby sa v takomto projekte jeden človek utiahol toto celé dielo. Tak Martin sa alternuje s našim interným členom Andrejom Remeníkom a v tej hlavnej ženskej postave tam bude zase Andrejka Sabová, náša tiež členka, a v alternácii s Barborou Švídraňovou. Takže tam je to zase takto nastavené a potom sú tam samozrejme aj naši interní členovia divadla Andreja Bagara. Sú tam aj ľudia, ktorí prešli cez konkurs a budú sa podieľať teda na výstavbe tohto veľkého projektu. Ja by som iba povedal, že je tam 12 členný detský zbor. Aj na to sa môžu tešiť. Na ten sa môžeme tešiť, veru. A bude tam aj dospelácky zbor. Áno, s orchestrom. Potom tiež 12 členov orchestra. No, nenadarmo si si nám prezradil, že vo Vancouveri kvôli tomu postavili vlastné divadlo, len kvôli tomuto samotnému predstaveniu. Tak ďaleko ešte zatiaľ nie sme, ale v Nitre, v divadle Andreja Bagara, už od 25. september, áno, to by mali byť premiéry, takže odvtedy už sa budete s ním môcť stretnúť. Držíme palce. Chceli už sme teraz sa veľa, na to tešíme. Chceli sme toho veľa, chceli sme aj tvoju modelingovú kariéru, Martin, poriešiť, ale na budúce. Na budúce. Lebo sme sa dozvedeli, že je o 4 cm menší, ako sa vyžaduje na móla na to, aby sa dostal modelom. A to je teda dosť vysoký, lebo má 182, či 3 som dozvedel. Áno, ale si fantastický, extrémne talentovaný mladý herec, tak sa tešíme na to, že aj takúto obrovskú príležitosť si opäť dostal, takže uvidíme. Priniesli z divadla teda to. Nám alebo divákovi. To sú darčeky naozaj pre vás tuto, takže tam si nájdete všelijaké také krásne predmety. Ale my sa aj s našimi divákmi podelíme. Keď to nebude vadiť, páni, držíme palce naozaj. Ste veľmi zlatí, ďakujem. A my vám viete, čo za to dáme? Moravské koláčiky, dobre? Áno. Tak ešte poďte, chlapi, poďte sa pozrieť, lebo dnes tu máme dve baby, máme tu Naty, máme tu aj Danielku Rau, ktoré nám pripravujú rôzne fantastické kváskové záležitosti. Tie lievance vyzerajú super a navyše sú s tajomstvom, je to tak? Áno.